volám sa Marek Brinsko, som sklárskym výtvarníkom, venujem sa tvorbe tavenej sklenenej plastiky. Tu v galérii umelcov Spiša mám zastúpené v zbierkach tri veci vlastne. Jedna z nich je, volá sa to, že okno, kryštálové okno. Vlastne používam tiež takú tú jednoduchú geometriu, kubické tvary a spolu s nejakou tou štruktúrou, nejaké otlačky môjho modelovania v hline, ako tu je to naznačené. Tie pohľady z okien ma zaujali aj tematicky vlastne, že keď človek pozerá cez okno, tak vidí niečo nové, nový svet. Ja to volám tú štvrtú dimenziu, ako nejaký pohľad cez sklo, ten štvrtý rozmer skla vlastne. Že tematicky mi tieto veci, ale je to vlastne staršieho dáta, je to myslím, že rok 2010. Teraz sa orientujem skôr na takú organickú štruktúru včelých plastov hexagonov. A vlastne tavené sklo, je to technológia zahorúca a takisto používam technológiu zastudená, to je to brúsenie leštenie, kde striedam matované plochy s leštenými optickými plochami na vysoký lesk. Toto je čisto kryštálová farba s bublinkami vlastne sodnodraselné sklo, tým je charakteristické a má taký ten pekný vnútorný svet, že nie je to také sterilné, čisté sklo ako optické sklo. A momentálne tvorím ďalej v svojom rodnom meste v Levoči, mám svoj ateliér a snažím sa vystavovať v zahraničí a kdekoľvek to len ide.